Cenu mu odovzdá pani Nadežda Babiaková, primátorka mesta Banská Štiavnica. Edwards will be presented by Nadežda Babiaková, mayor of Banská Štiavnica Town. Takže dámy a páni, toto je víťaz dnešnej etapy, nádherná obrovská trofej so 66-kou. Bude pamiatkou na triumf v druhej etape tohto ročníka pretekov okolo Slovenska. Pani primátorka si s týmto mladým mužom evidentne má čo povedať. Takže dámy a páni, Archie Ryan, mladý írsky pretekár a jeho triumf v druhej kráľovskej etape 66. ročníka okolo Slovenska, borec Jumbo Visma sa dokázal v samom závere takto presadiť. Gratulácia. Dám si to.